Teraz nastane chvíľka pravdy, prečo som si hovoril, že ktorý debil nastavil budík o 5 ráno a potom som si spomenul, že ideme na východ slnka. Takže vy, počkaj. Títo traja bežeckí šialenci Maťo, Števo a Natanael sa vybrali na východ slnka na Malý Grič. Takto. No stíhajme, poď, to dáme. Ideme! Aby ho nevykolajilo, no? Odhodlane sme prekročili slovenské kolajnice a začali stúpať. Povedzte niečo vtipné. Nemáme vtipné. My nepredávame vtipy. Toto je vtip, toto je vtip, že vôbec ideme. Už som sa zlákol, že sme to zmeškali a to len svetelný smog. Počkaj, pes. A za potom, ne? No ale za nejakým kokockým pretom. Nás sprav. Poď kámo, ak sa nebudíš. Poďte, to pôjdeme. Ahoj. Vážne si, že ten kokot, máme pekný kolesok. No. Tebe mám... Jasné. Bytostne do kopca. Čo ťa sere kopec, ne? No kopec, nejme vedieť, čo si. Keď sa ide cez húštinu, tak treba dať o sebe vedieť. Ahoj. Hop. Hej! Oh. Bežať takto v noci s čelovkou je brutálny adrenalín, ale hlavne poriadny zážitok. Dobre, tak je to. Dobre, tak je to. Hej? No, to je povedz. Dobre. Určite do noci je taký bol práve. Ak, nevedíte. Život tak, čelovkou. A neujde nám, ale presiačko, kam by si utekal? Ešte raz to povedz. Tu som prvýkrát vytiahol sprej normálne. Hej, dobrý. No, má zajať rýchlosť. Tuto je, vieš, bojte úplne zajať stenu. Hej. Poď. Poď, to ďalto vyššie. Bez vodičky. Oj! Dobre. Hej, a ty tak ako ja? Jelko, kde nás to vedeš? Ale preskakoval som aj onu. My sme sa mali... Nie, počkaj, keď tu je tabula, tak tu musí byť naučný chodník. Veď toto. Lebo viem, že toto som preskakoval a... Ale že by sa to takto zmenil. Ty kokos, ale ja som tady to nebežal. Ja som tu prvý zástevko, takže... Takže aké máme možnosti? Možno, že preto som nikto nechodil, že tady nedá Nie, ale ja som kurva tady to dvakrát bežal, ty vole. Kde sú tie cestičky, ty kokos? Ja sa budem musieť jebať, ja sa budeme vrácať sem. Kde som? Cez ten, kde som ti hovoril, že máme odbočiť? Nie. Počkaj. Možné. Tu je šipka doľava. Takže logicky dáva zmysel, aby sme šli doľava. Začíname sa báť, aby sme ešte nešli na západ slnka. Huíbik, voskopem ho. Ak by ste chceli niekto veľmi premotivovaný, to je segment až hore. Hej? Na Grič? Napijem sa. Joj, tak by som išiel, keby poznám trasu. Hej, ona je taká kokocká. Rovno. Krátko? No možno aj to. To je pekná divočinka. To je divočina. Tam sa aj keď ma sucho vyjebal to toľko. Ale tam sa aj bojím, aj keď je jasný deň. To sám preskúmal vtedy. Asi založíme podcast Števo and Maťo Crew. Áno. Preberené. Čokoľvek. Témy, intimné, extrémne, primitívne, lokálne. Nie, prvá nemáme zabraný. Čokoľvek. Keď niečo nevieš, pýtaj sa. Tu už začalo celkom pekné stúpanie a mám pocit, že s každým výškovým metrom nám začalo viac a viac hrabať. Zabudol si plavky. Zhodli sme sa, že to bude buď rečím vzduchom, alebo tými hrybíkmi popri ceste. Medveď sa mne príde najbližšie 3 roky. To by si robil kokos v tomto kopci. On má rozum na rozdiel od nás. On tu chodí za potravu. A my sem chodíme z čistého špasu. My sem chodíme za korunkami z Ostravy. Vidím to dneska na korunku. Aha, tak to určite. Začali sme cítiť, že sme blízko cieľa. Vy budete mať tak pekné videjka a fotky. Ďakujeme. Škoda, že nič nemali nakoniec. Tu už sme boli naozaj blízko, tak sme začali zaberať ešte rýchlejšie do kopca. Ako natáča kriapiacich sa ľudí. Hen to vyzerá ako vrchol. Teraz nastane chvíľka pravdy, prečo som si hovoril, že ktorý debil nastavil budík o 5 ráno a potom som si spomenul, že ideme na východ slnka. Takže vy, počkaj.
Uvidím mesiac. Dámy a páni, východ slnka, západ mesiaca, ktorý tiež není vidieť. Čau, kamarát. Ja to Aha, vidíme východ, tam kde za oblakmi. Ja je z východ na veľký. Tam je väčšia šanca, že aspoň keď bude vyššie to slnko, že budeme mať pekné svetlo. Aspoň niečo. Aspoň niečo. Tak poďme na Lebo tu veľký. je to také, že... No daj tam nejakú fotku, ty nás sport, všetko, hashtag. Števko ide dopovať. Steroidy. Steroidy. Akcia Bánik ma obišla. Akcia Bánik. Však hej sa minúme na veľkom, ne? Ty pôjdeš teraz jak raketa. Už ti boli oči. Slušnou šiarou. Nejdeš zaplávať? Hej, ja si musím dvakrát zabudil. A tu sme len raz bežali. Nejdeš dvakrát, povieme to, keď naozaj odbočíme. Bože, ty si sprievodca! A ja vždycky poviem, že ale ja nie som v robote. A tak sme sa rozbehli z malého na veľký gríč, dúfajúc, že uvidíme jasný východ slnka. Povedzte niečo múdre. A značka, tu už sme boli. Tu sme boli. Beháme v kruhu. Jedeme pořád kruhu. Kakaové guličky. Všade. Budeme sa korčulovať. Tak ja pôjdem rád. Tvoja robota, nie moja. Ja poviem aj bez teba. No tak díky. A my to je... Chlapci, teraz potrebujem na video, aby ste Zase môže presvedčili. aj. Aby ste presvedčili Sisu, nech ma pustí na maratón. To nie teda. Na maratón? Tak. Ty sa prosím. Cestný? To je jedno. Počkaj, ak cestný, tak nie, nepúšaj ho. No, v žiadnom prípade. Po ceste sa nebeha. Takéto my nepodporujeme, takéto hovadiny. Iba po takýchto. Áno. Toto už je také nahranie, toto už je skoro cesta. Hej, Vieš? Áno. To už je nič toto. Už keď traktor potom prejde, tak sa potom nebeha. Doprava. Sa pristihol, ale nie na cestu. do Šamony napríklad. Šamrony? Šamonis. Kuko, zabil som si šamrony. Už je Fata Morgana. Práca tam sala na kukurici sníva. Ja by som si dal takú tembečku, ale si sa ma asi nepustí. Kolo 7, 8 minút 28 sekúnd. Na chvíľku neplať. Nezaplať faktúru a chod si odbehnúť maratón. Telefónom, keď ho nebudeš platiť telefón, tak ťa odpoja. No? Koľko má ten segment? Neviem. Až na vrchol. A koľko to je na vrchol? Nejaký, neviem, 1,5 km, 2. No tak to ti seriem teraz. Bol taký segment skôr? Si mal predtým povedať, by Aj som tu si... mám nejaký 5. čas najlepší, alebo tak. Geliky by som si dal predtým. Veľký si Jo, neviem, čo si mal na malom griči. mali v Lidli XXL balenie. V Lidli mali... Precision, hej, že... Precision týždeň. Začína byť rečí vzduch. A toto už bola posledná etapa výstupu na vrchol. Vyzerá to ešte nádejne. Začína byť vidieť oblohu. Dáme šprinty záverečné. Že ti dáme prémiu na vrchol. Prémiu? Prémiu. No jebe, dobre. Ale nie je takto, že vydýchať sa, ideme. Poďme. Ale ja neviem kade. Každý máme svoje trápenia a prekážky. Každý máme obdobia, kedy sme úplne na dne. Kto to stalo za to? Ale toto je presne to, čo ti dodá energiu začať od znova. Máme to! Toto je miesto, kde sa cítim ako doma.